to. Tak. Čul. A tam je tento plný prstom. To je hore trošku, nech je vidieť. Tak. A teraz je. Teraz môžem dať hocikam. Neutrál. Čiže finger push down, potlačiť dole. No. Hej. Jeden hožiť. Ale toto musí byť dole vypnuté. A keď to ideš už naspäť dať, Tak jo, ne, nič, len takto. takto a hotovo. A iba skrieš. No. A počkaj, ešte vyskúšame, dáme to do neutrálu. Dobre? A zapneme tlačítko. A to mám nahrať aj. No, uvidíš, že má to vyblokovať toto. Môžem? No. Neutrál. A prst. Aj na tachometer vidíš. Tak. Nič. A dám to naspäť sem. Na pečko. Dobre. Ale všetky hovadiny nezhasli teraz. A prstem. Uhasli. A už sa môžeme hýbať. Svaka. A toto tu schovať musíme. A push down. Vypni.